Piatkový protest v Bratislave má dohru. Obvineniu z nebezpečného vyhrážania už čelí Juraj z Trenčína. Ten mal vydesiť vrátnika univerzity. Podľa polície sa mu vyhrážal, že ho spacifikuje a obesí. Hrozí mu za to basa na 3 roky. Ukážte mi papier, čo máte Odstup znamená podľa ústavy. Ale dobre. Sevetný pani, jak sa volá, zavolaj mi Jožka Chladnú. V policajnej cele nocovali aj tí, ktorí sa údajne vyhrážali vrátnikovi právnickej fakulty, keď ich nechcel pustiť dnu. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Konečne priznáš, máme pravdu. Viete, o čo tu ide? Tu ide o rozhovor s právnikmi. Áno. Toto sú kapacity, ktoré by... Však tu všetci preček, je piatok, čo tu chcete teraz? My ich zvoláme. Oni ich prídu. Len to nechajte na nás. Dobre? Chcete, aby to bolo poriadok v tejto krajine? Alebo vám ide o vaše zamestnanie? Povedzte mi, o čo vám ide? Tu ide o budúcnosť národa. Tu ide o budúcnosť národa. Tu ide o to, či vy chcete a Dobre. Situácia sa vygradovala v budove Univerzity Komenského, kde sa rozvášnený dáv mal najskôr vyhrážať prítomnému vrátnikovi, ktorý bol totálne šokovaný z celej situácie, čo sa tam vlastne deje. Áno. Fyzickú osobu, ktorá reprezentuje, zastupuje Univerzitu Komenského. Chceme mu oznámiť dôležité právne skutočnosti. To znamená, aby prebral zodpovedné. To znamená na celé Slovensko, nie len za pozíciu. Aj za vás. No ja toto potrebujem. Ja nemám práve, že popišťaný. Aha, no tak ja chceme zástupcu právnickej fakulty alebo Univerzity Komenského. Takže priorita je rektor a sekundárne zástupcu. Nerozumiete ma, že tu nie sú. Nemám ani kontakt. Po vstupe na akademickú pôdu niektoré osoby žiadali od vrátnika, aby ich vpustil do ďalších priestorov univerzity. Po tom, čo sa vrátnik pokúsil skontaktovať políciu prostredníctvom volania na číslo 158, sa mu mali podľa doterajších zistení vyhrážať niektoré osoby. Tieto osoby policajti následne zadržali. Doposiaľ bolo z davu predvedených celkom 12 osôb, aj v súvislosti s tým, že mali ako účastníci zhromaždenia chladné zbranie. Situáciu naďalej monitorujeme.